organizačních věcí k obsahovým. Dnes tedy vítáme dalšího vzácného hosta, experta z praxe. Je to Boris Bošiak, který je vítězem letošního Starcube a právě o tom, díky čemu tady tu soutěž vyhrál, tak vám povídí. Takže já mu předám slovo a doufám, že se vám bude přednáška líbit i přednášející. Super. Tak já jsem vám přišel porozprávat o tom, jak rozběhnout vlastní startup. Počul jsem, že veľa z vás má nějaké vlastné projekty. Začnem teda nějakým úvodem vůbec, co to je startup, protože předpokládám, že viacerí z vás asi nebudou vědět ani, co to je. Chcel bych teda na začátek povedať hlavně pár základných pravidel, týkajte mi, pravděpodobně jsem mladší jako vy. A taktiež budem velmi rád, jak se budete pýtať veľa otázok, protože bol by som veľmi rád, ak by ste sa z tohto niečo dozvedeli a nebola to len nejaká prednáška, čo budete iba počúvať. Poznám sám z vysokej školy, aké to je počúvať tých uspávačov hadov. Takže, začnem veľmi jednoduchou vecou, čo je vôbec startup. Väčšina ľudí už dneska ten startup používa prakticky pre každú firmu, ktorá teraz začína. Ono, ten startup ale je o niečom inom. Já jsem si našel taký krásný obrázek, který to vlastně vystihuje. Ono, bežný člověk nějak má tu svoju komfortní zónu, v které se pohybuje, je spokojný so všetkým, nájde si nějakou prácu a jemu to bohatě vyhovuje. A potom přijdou taky lidé, kteří si jsou ochotní právě začít ten startup. Je to o tom, že jsou s něčím nespokojní, že možno vedia, jako zlepšit aspoň trošku nějak ten svět. A právě to je to hlavnou myšlenkou startupů. Ono to vůbec není ani tak o peniazoch. Většina startupů, které začínají, jsou také, které jako ani nepotřebují nějaké peniaze. A ano, vzniknou z nich jako nakonec nějaké společnosti jako Apple, Google, které zarábají obrovské miliardy, čítáme o nich každý den. No, základnou myšlenkou je naozaj len to, aby ty lidé posouvali hranice toho, co vlastně lidé dokážou a posouvali hranice toho komfortu, které jako lidé můžou mít. Já jsem si na to našel aj velmi krásný výrok od Steve'a Jobsa. Nezáleží mi na tom byť najbohatším mužom na cintoríne, ale povídat si, že jsem urobil něco úžasné, keď idem do postele. To je to, na čo mi záleží. Ono to naozaj o tom je. Steve Jobs je tiež človek, ktorý skončil v konečnom dôsledku ako multimiliardár a zanechal teda asi pre svoju rodinu celkom slušné peniaze. Ale jeho pôvodnou myšlenkou bolo to, že chcel priniesť počítač bežným ľuďom. Chcel to dosiahnuť, aby bežní ľudia vedeli používať počítač každý deň. Neskôr samozrejme priniesol aj hudobný prehrávač, telefóny, tablety a tak ďalej. Teraz, za čím by sme mali teda v startupe ísť? Ja na to krásne hovorím, že treba si nájsť niečo, čo vás v živote sere. Pretože keď si nájdete niečo, čo vás v živote sere, zistíte, že možno nejaká taká vec sere aj iných ľudí. A je vtedy dobré nájsť na to nejaké riešenie. To je ideálny spôsob, ako môžete začať práve ten startup. A spôsob, akým by ste to mali práve spraviť, je to, že vymyslíte nejaký jednoduchý spôsob, ako ten problém vyriešiť. To mám zase nejaký krásny výrok, milujem výroky. Jonathan Ive je designer Apple, takže ak používate Apple produkty, pravdepodobne ho navrhol práve tento človek. A on povedal, snažíme sa vyriešiť veľmi zložité problémy bez toho, aby ľudia vedeli, aký zložitý problém to je. Počítače sú dneska veľmi zložitou vecou, ale práve keď si kúpite Apple, otvoríte si ho, začnete ho používať, zistíte, že je to úplne jednoduchá vec, ktorú dokáže používať prakticky hocikto. Kedy začať? No, ono čo sa týka startupov, tak veľa ľudí práve začína v tomto mladom veku. Mnoho ich začína práve na vysokej škole. Môžete povedať napríklad pri Markovi Zuckerbergovi, ktorý to začal na škole. Taktiež zakladatelia Google, Sergey Brin a Larry Page začali opäť na vysokej škole. A prečo je to taký ideálny čas? Je to práve kvôli tomu, že často ste ešte vyživovaní rodičmi, nemáte teda žiadne náklady, nemáte žiadne deti. Najhoršie, čo sa stane, tak je, že máte nejakú priateľku, na ktorú možno teda budete mať trošku pomenej času. A je to ale práve perfektný čas na to, aby ste mohli trošku experimentovať, aby ste naozaj nemuseli nejak trápiť tým, či uživíte rodinu a mohli trošičku prekročiť tie hranice tej komfortnej zóny a ísť niekam, kde práve tá mágia, ktorá práve posúva startupy niekam ďalej.
Nejlepší je právě to, že se začnete učit praxou. Já jsem například od nějakých 13 začal právě robiť s takými věcmi, jako je web design. Zaměstnal jsem se v různých společnostech, jako reklamních agenturách, nějakých marketingových agenturách, pracoval jsem jako programátor, jako grafik, jako nějaký web coder. A právě tímto, že jsem to robil, jsem se naučil, čo vlastně to znamená vytvořit nějaký internetový startup. A taktiež jsem se naučil veľa dôležitých poznatkov, ako sa vyhnúť nejakým základným chybám. Čo sa týka podnikania, ja som to práve veľmi, veľmi dlho nejak nechával tak voľne plynúť, že to dokáže snáď každý. Ono zistíte, že môžete si prečítať 3-4 knihy, ale ako v realite sa podnikanie v živote nenaučíte inak ako tak, že začnete a budete sa učiť tou praxou. No. Najväčší problém, ktorý majú práve ľudia, je to, že nemám na to ale peniaze. Ono zistíte, že tých peňazí je naozaj vo svete hrozne veľa. Hlavne čo sa týka týchto projektov, ako internetové projekty, ale aj celkovo projekty v informačných technológiách, je na to hrozne veľa peňazí. Je kopa ľudí, ktorí sú vám ochotní dať peniaze. Všetko, čo potrebujú vedieť, je, že projekt, ktorý ste vymysleli, má nejaký potenciál prežiť, má nejaký potenciál niekomu pomôcť, vypadne aj zarobiť peniaze a všetko, čo len potrebujú vidieť, je to, že naozaj niečo takého máte. Takže ako naozaj sa neobávajte o to, že potrebujete nejaké peniaze. Ono ten projekt sa väčšinou dá robiť úplne zadarmo. V podstate aj Rezervio začalo s nákladami fakt rádovo v stovkách českých korun, čo je úplne nič. No. Teraz vám porozprávam príbeh, ako vlastne vzniklo naše Rezervio. Až ten Rezervio vlastne nebol ani náš prvým projekt, a že za tieto 4 mesiace, ktoré sme vlastne sa účastnili aj toho StarKivu, sme prešli obrovitánskou cestou. Porozprávam o nejakých veciach, ktoré nás práve ten StarKiv naučil, ale taktiež porozprávam aj o veciach, ktoré, o nejakých chybách v podstate, ktorých sme sa dopustili a ktoré nás možno ešte posunuli vlastne práve k tomu nápadu Rezervia. Takže všetko sa začalo práve tým, že som si našiel na stránkach, že existuje projekt, ktorý sa volá StarKiv. Je to projekt, ktorý usporiadáva Jihomoravské inovačné centrum. Je to projekt zameraný hlavne pre mladých študentov, ktorí majú svoje projekty, ktorí majú možno len dobré nápady a chceli by dostať nejak do reality, možno chcú nejak podnikať. Je niekto z vás, kto už vôbec pracuje na projektoch alebo by rád v budúcnosti podnikal? Super, takže pán ľudí tu je. Takže v prípade, že by ste to chceli, tak možno zistíte dneska, že ten StarCube je výborný spôsob, ako to začať, bez toho, aby ste sa nejak veľmi museli premáhať, aby vás to nejak stálo veľa peňazí a pritom získate obrovské množstvo skúseností. Takže, pre tých, čo vôbec nepočuli ešte v živote o tom StarCube, je to v podstate trojmesačný startup akcelerátor. To znamená, to znamená v podstate to, že mal by vám pomôcť urýchliť celý ten vývoj toho projektu a mal by vám pomôcť k tomu, aby ste v podstate na konci tých 3 mesiacov boli schopní založiť nejakú firmu, spustiť ten váš projekt, čo sa vlastne aj väčšine účastníkov v podstate podarilo. Je to skvelý spôsob, ako rýchlo získať znalosti z rôznych odborov, či už je to podnikanie, marketing, prieskum trhu, a kopu ďalších informácií, ktoré nezískávate ale práve od nejakých bežných profesorov, ale skôr od ľudí, ktorí to naozaj prežili v praxi. A mne sa veľmi páčil práve výrok jedného môjho kamaráta, ktorý sa tiež účastnil tento rok v StarCube. On povedal, že za tie 3 mesiace sa v StarCube naučil viac, ako sa naučil za celý život v škole. Ono to je naozaj pravdou a zistíte to práve až tedy, keď to vyskúšate. Ďalšou zaujímavou vecou je, že vám poskytnú kancelárie na prácu v priebehu celého toho StarCube a taktiež inak aj nejaký čas po. Je to obrovskou výhodou, môžete sa stretávať, nemusíte sa stať tým tradičným garážovým startupom alebo nemusíte to robiť nejak doma. Je to veľmi pohodlné, získate tam celkom dobrý komfort. Veľa ľudí tam dokonca aj prespávalo, vďaka tomu, že sme tam mali veľmi pohodlné gauče. Je tam super možnosť diskutovať o svojich nápadoch. A to nie len s ľuďmi, ktorí sa účastnia toho StarCube, čo je vlastne 30 ľudí, ktorí majú v podstate podobné ambície ako vy, vymyslieť nejaký zaujímavý produkt a majú práve tú ambíciu ťahať ďalej. Ale taktiež aj s ľuďmi z praxe. Je tam kopa investorov, kopa podnikateľov, ktorí to už majú nejak za sebou, ktorí už dokázali práve ten svoj produkt dostať ďaleko.
A právě s těmito lidmi, keď diskutujete o svojich projektoch, zjistíte, že naozaj je velmi jednoduché ho dostat do praxi. A taktiež to je možná aj veľmi dobrá vec, ktorú by ste sa mali naučiť. O svojich nápadoch rozprávajte s ľuďmi. Ja som sa to práve naučil s tým môjim pôvodným nápadom, s ktorým som vlastne prišiel do toho StarCube, že ja som si ho nejak držal v hlave vyše pol roka a myslel som si, že to je výborný nápad, že to, čo som našiel, je proste skvelá vec, ktorá naozaj nejak zmení ten svet. Zistil som, že to až tak možno reálne nie je. No. A ja vám ho nejak aj ukážem, ale to až za chvíľku. Čo je hlavnou vecou, že tieto veci, ktoré som vymenoval, to sú v podstate veci, ktoré nájdete na stránke toho StarCube, StarCube.cz mimochodom. A zistíte v podstate, že toto je to, čo vám predávajú, ale skutočným prínosom, ktorý tu dostanete v tom StarCube, je hlavne tá energia, že ste ťahaní obrovskou skupinou ľudí dopredu s tým projektom, že keď uvidíte obrovské množstvo ľudí, ktorí nespia celé noci, len aby proste ten projekt nejak dostali ďalej ako zvyšný, tak budete mať to nutkanie, ako ísť ďalej a ťahať ten váš projekt dovolať ďalej. Taktiež je to aj o tom osobnom rozvoji. Tým, že sa stretávate s obrovským množstvom úspešných ľudí, ktorí vám zdieľajú nejaké svoje poznatky, rozprávajú vám o vašich chybách a taktiež vám radia, ako posunúť ten projekt ďalej, tak sa naučíte ohromne veľa informácií, ktoré naozaj ako v živote nejak na vysokých školách v podstate nezistíte. Keď by som to asi na školskej pôde nemal hovoriť. No. Takže, dostať sa do StarCube nie je až také úplne ľahké. Tento rok sa v podstate do StarCube prihlásilo vyše 180 ľudí. To znamená, že ak sa chcete dostať do tej finálnej 30-ky, musíte byť naozaj niečím zaujímavý. Ono najlepšieho radov asi by bolo byť nejakým superhrdinom. My sme v podstate v tohto ročnom ročníku ako StarCube mali dokonca aj tým superhrdinov, volali sa Gameful a skončili tretí v rámci našej súťaže. Čo som ale chcel týmto obrázkom naznačiť je, že v konečnom dôsledku do tej 30-ky sa dostala kopa ľudí, ktorí už majú za sebou veľa zaujímavých vecí. Boli tam napríklad ľudia, ktorí pracovali na najlepších herných programoch v podstate v rámci Čiech. Mali sme tam veľa zaujímavých ľudí, ktorí točia videá, ktorí napríklad v priebehu StarCube vydali jedno video. Stalo sa to virálom, o ktorom sa písalo vo všetkých hlavných novinových českých denníkoch. A taktiež to malo, myslím, že nejakých 2-3 milióny videní, čo celkom veľký úspech. Čiže keď budete vyplňať nejakú tú prihlášku, ktorú dostanete, odporúčam vám nájsť niečo, čo vás naozaj odlišuje od toho zvyšku. Každý určite niečo takého má, že ja neviem, cestoval po celej Európe iba stopom a chce tým ukázať, že možno je nejaký veľmi dobrodružný typ, že sa nebojí ísť do nejakých rizík. Môže to byť fakt úplne hocičo, nejaká skúsenosť z práce, možno nejaké cestovanie, ktoré ste zažili. Sú práve také tie veci, ktoré vás dostanú do toho osobného pohovoru a tam už naozaj musíte ukázať, že jednak ten váš projekt, ale aj vy, prípadne váš tým, je výborný. Takže, keď už sa tam dostanete, všetko začína v podstate niečím, čo sa volá bootcamp. Ja vám to ukážem na takom videu.
bootcamp. Ten bootcamp na tom videu vyzeral, že jsme si tam v podstatě len hrali nějak v sněhu a zabávali se. No v skutečnosti to byly 3 dny někde za Brnom na nějaké chatě, kde jsme byli podrobeni naozaj velmi, velmi náročnému programu, kde jsme v podstatě celý den pracovali jednak na nějaké té týmové spolupráci. Mali jsme tam právě nějaké prvé kola přednášek od různých známých lidí. A taktiež po nociach jsme nemohli spať, nie kvôli tomu, že by sme oslavovali, ale kvôli tomu, že sme dostávali obrovské množstvo úloh. Ono to bolo práve kvôli tomu, aby sme sa rýchlo dostali práve do toho, o čom ten Sketch Startup je a čo vyjadruje. Aby sme sa naučili veľké množstvo poznatkov práve do toho, aby sme mohli na tých projektoch začať pracovať nejak intenzívnejšie. Jedna z tých prvých vecí, ktoré sme sa naučili v podstate na tom bootcampe je, že nikto z tých 30 ľudí nevedel poriadne povedať, čo vlastne robíme. Veľkú časť práve toho trojdňového bootcampu bolo to, že sme sa mali naučiť o svojom projekte vedieť jednoducho povedať. Ono práve v tej startup sfere existuje krásny názov Elevator Pitch. Ten názov vlastne vznikol z toho, že vy keď prídete do nejakého výťahu k obrovskému investorovi, vy kým dojdete na to najvyššie poschodie, kde on pracuje, vy byste mali byť schopný povedať, v čom je ten váš projekt zaujímavý, v čom je unikátny a prečo by mal práve investovať, aby vás na tom poschodí pozval do jeho kancelárie a podpísal vám tú zmluvu. No, my sme teda zistili, že prakticky nikto nevedel opísať ten svoj projekt. Ja vám teraz ukážem v podstate video, ktoré naozaj nikomu neukazujem, pretože to je obrovskou hanbou pre mňa. Ale som naozaj zvedavý, či pochopíte z toho, čo bol teda ten pôvodný projekt, ktorý sme plánovali urobiť. Všimajte, že neviem inak ani vysloviť zem. Vedel by mi teraz niekto povedať, o čom som vlastne tých 30 sekúnd rozprával, čo je ten projekt? Super, nikto. To je práve to, čo sme sa naučili ako prvú vec. Vy sa stretávate s kopou úspešných ľudí. Tí úspešní ľudia vás môžu dostať veľmi, veľmi ďaleko. Ale na to, aby vám mohli pomôcť, musia najprv pochopiť, čo vlastne vy robíte. Musia pochopiť, o čo sa snažíte a v čom je ten váš nápad zaujímavý a v čom je ako ten jeho prínos. Je to naozaj veľmi ťažká vec, my sme sa to v podstate učili 3 mesiace a teda v podstate ani nakoniec väčšina z nás to stále ešte nevedela dobre povedať. My sme mali šťastie, my sme si zmenili projekt, takže už nám to bolo veľa jednoduchšie. Ďalšou zaujímavou vecou, ktorú sme sa teda naučili, je to, že prieskum trhu nie je nejaká nadávka, ktorou sa treba nejaký vám háňať. Naozaj zistíte v podstate, že v tých projektoch je zákazník bohužiaľ ten pán. Vy si nemôžete rozhodovať, ako ten projekt bude vyzerať. A pokiaľ teda chcete naozaj založiť nejaký projekt, ktorý bude úspešný, ktorý bude mať veľa zákazníkov, ktorý sa bude medzi ľuďmi šíriť, potrebujete si urobiť prieskum trhu a zistiť, či sú ochotní vôbec ľudia sa to platiť. Ja vám teraz v podstate poviem, že tá pôvodná myšlienka toho App Rep bola veľmi zložitá, stále neviem dobre vysvetliť. Skrátke však išlo o nástroj určený pre blogerov, ako dostať práve ten ich blog na mobily veľmi pekným spôsobom. No, my sme si začali práve robiť tento prieskum trhu na základe bootcampu, kde nás všetci strašili tým, že urobte si to, nespoliehajte sa ale na nejaké štatistiky, pretože naozaj my sme sa oháňali tým, že tých blogerov je na svete vlastne blogov nejakých 180 miliónov, z toho 40% tých blogerov si vlastne zarába tými blogmi na živobytie, z toho 20% ako naozaj full time. No tieto dáta znejú veľmi krásne, ale práve keď sme začali oslovovať tých blogerov, my sme zistili, že tí blogeri nejak boli ticho, nemali o to veľký záujem, tak sme rozposielali rôzne dotazníky blogerom, skúšali sme ich oslovovať v rôznych komunitách, no a zistili sme, že naozaj o ten náš projekt nie je až taký obrovský záujem, ako by sme v podstate chceli. Ďalšia vec, čo sme sa naučili,
V podstate ja a ešte jeden môj kamarát sme boli prijatí do StarCube ako jediný, v podstate len ako jednotlivci. Všetci ostatní tam už mali svoje týmy. A tú silu týmu si naozaj uvedomíte až vtedy, keď uvidíte, ako dokážu naozaj rýchlo pracovať. My sme boli tak mierne donútení k tomu, aby sme sa vlastne spojili. Spojili naše projekty a my tým, ako sme sa hľadali nejak, aby sme si našli niečo spoločného. My sme sa rozhodli, že spravíme nejaký ten prienik medzi tými projektami a vznikne z toho niečo fakt skvelého. Bohužiaľ, tak ako v realite nefunguje a jediné, čo nám teda ostávalo po tom výskume trhu, bol práve pivot. Je to niečo, čo znamená, že zmeníte projekt. Bohužiaľ, my sme boli tak hlúpi, že sme s tým nejak ako otávali a trvalo nám skoro mesiac. Než sme zistili, že ten projekt naozaj není to, čo by malo byť a že by sme naozaj ten projekt mali zmeniť. Už sme mali v podstate mesiac, sme boli vlastne pozadu za tou našou konkurenciou, za tými ostatnými týmami, proti ktorým v podstate súťažíte. A to znamená, že musíte naozaj veľmi rýchlo jednať a dobiehať ten mesiac. Tak, v podstate toto je ďalšia otázka, ktorú rieši možno veľa ľudí z vás. Ako nájsť ten správny nápad? Ja už som to v podstate trošku načal, je dobré nájsť niečo, čo vás štve. Ale je práve veľmi dobré, keď tých nápadov máte viac, stále keď beháte niekde po okolí, všímajte si, čo vás naozaj štve, v čom vidíte problém a skúste rozmýšľať, či je na to nejaké jednoduché riešenie. Ďalším dobrým spôsobom, a ako nájsť správny nápad, poraďte sa s niekým, kto v tej oblasti napríklad pracuje, ktorý sa o tú oblasť zaujíma. Sú to naozaj ľudia, ktorí nie sú úspešní akokoľvek. Keď im napíšete e-mail, zavoláte im na telefón, zistíte, že sú to tiež len obyčajní ľudia a veľmi radi vám pomôžu, keď uvidia práve tú vašu energiu a snahu niečo zmeniť. My sme toto tiež v podstate spravili. My sme si nejak cez jeden víkend spísali v podstate niekoľko nápadov. Jeden z nich bol práve aj ten budúci rezervium. Požiadali sme jedného z našich mentorov, či by si teda našiel na nás čas. On samozrejme hneď nadšený, že wow, my to nezdávame. Povedal, že nie je vôbec problém, my sme sa stretli. On si naozaj na to s nami sadol, veľmi nám poradil, ktorý ten z tých projektov ako má nejakú tú najväčšiu perspektívu. A my keď sme sa vlastne do toho začali nejak viac zahrbávať, tak sme zistili, že práve to rezervio je tá naša budúcnosť. Takže v podstate z tohto si zoberte také jedno veľké posolstvo, že ono to niekedy vyzerá, že prehrávate a že ste naozaj pozadu za tými zvyšnými. Ale ako povedal Winston Churchill, never, never, never give up. Je to naozaj niečo, čo si musíte pamätať, pretože keď robíte nejaké projekty, ktoré idú do nejakých nových oblastí, často sa stane, že narazíte. Pokiaľ nenarazíte, tak to pravdepodobne nerobíte ani dobré. Takže, rezervio, je to v podstate len jednoduchý rezervačný systém. Ja to nejak nebudem v podstate rozoberať, není to vlastne cieľom tej dnešnej prednášky. Možno sa k tomu nejak možno dostať nejak neskôr. Takže, a tak sme od znova začali. A keď chcete dobiehať už v podstate týmy, ktoré existujú naozaj mesiace, prípadne niektoré aj roky, naozaj to znamená, že nemôžete spať a musíte sa do toho naozaj obuť, ale v podstate to je bežná vec, ktorá sa stáva v startupoch. Keď sa rozhodnete podnikať, zistíte, že zrazu nebudete mať dosť času, tak ako ste na strednej škole nadávali, že ach, teraz nič nestíham, lebo sa musím učiť, musím robiť domáce úlohy. Tak ak ste prišli na vysokú školu a hovorili ste si, že fíha, na tej strednej to bolo teda výborné, že teraz mám kopu času, vtedy som mal kopu času a teraz zase mám kopu tých seminárnych prác, keď sa potom neskôr naučíte používať samozrejme Google, ale to isté vás čaká, keď začnete aj podnikať. Zistíte, že naozaj tá škola není až taký ten časožrút a ono sa to naozaj dá stíhať často aj popri tej škole. On to znamená, že niektoré noci si teda naozaj nepospíte. No, nikdy nestretnete toľko vplyvných ľudí, ktorí sú ochotní sa s vami rozprávať. V StarCube je naozaj obrovské množstvo ľudí, ktorí sú veľmi úspešní. Sú tam jednak investori, napríklad by som spomenul Credo Ventures, kde je známy napríklad Ondrej Bartos, Dan Dead. Je tam samozrejme veľká kopa investorov, ktorí sú ochotní dávať peniaze, doslova aj desiatky miliónov, pokiaľ im ukážete dôvod, prečo by vám ich mali dať. Takže tam vlastne kopa úspešných podnikateľov, ktorí už začali úspešné projekty
Vzpomeněm například výtahu z WebNote. Je to vlastně brněnský projekt, který umožňuje vytvořit jednoduché stránky. Má 5,5 milionů zákazníků po celém světě. Jsou to naozaj ľudia, kteří vám vedí velmi dobře pomoct, či už len nějakými jednoduchými radami, jakých budete ochotní počúvať, a taktiež aj niekedy aj hmotné, prípadne iný spôsoby. A preto vám práve ako odporúčam ten startup. Je to veľmi, veľmi dobrý spôsob. No. Tak prišiel koniec startup. A v podstate tým hlavným cieľom toho startup je Startup Show. Predtým, než vám ale o tom niečo poviem, ešte by som vám veľmi rád ukázal. V podstate niektoré z projektov, ktoré v podstate v tom Startup sú, ktoré tam naozaj prešli obrovským skokom, ktoré sa stali naozaj veľmi úspešné. A uvidíte v podstate aj tú našu konkurenciu, oproti ktorej sme stáli. Takže, prvým projektom je napríklad chlapská zásilka. Tá tento rok skončila na druhom mieste. Možno už poznáte, bola celkom mediálne už aj rozoberaná. Ukážem teda najprv video, potom asi porozprávam, že o čom je. Pojďme prádlo, tak nikdy neví, jaký poměr balony a elastanu je ten správný. Sorry, ale mám já na to čas. Jako každý chlap mám vždy něco lepšího na práci. Rád sportuju, občas vydělávám peníze a kultura. Velký kuníč. Prostě neřeším zbytečnosti, jako jsou spodní prádlo a ponožky. My chlapi máme svoje metody. Rozhodl jsem se s tím něco dělat. Začít jednat. Vzít osud svých trenek do vlastních rukou. Mám lidi na všechno. Tak proč ne na spodňáry, ponožky a další voloviny? Poznal jsem chlapy, kteří ví, co dělají. A ví to dobře. Moc dobře. Péči o své spodňáry a další chlapské dvoří bych dnes už nesvěřil nikomu jinému. A každé 3 měsíce... Prosím. Se cítím jako king! Chlapská zásilka CZ. A už to nikdy nemusíš řešit. Dobre, takže to bol projekt Chlapská zásilka. Je to naozaj dosť úspešný projekt. Už majú... Je to naozaj veľmi úspešný projekt, ktorý už teraz má v podstate existujúcich zákazníkov. Jednak vďaka tomuto videu, jednak kvôli tomu, že ten nápad je v podstate veľmi jednoduchý. A títo chalani hrajú florbal a oni si všimli v sprchách, bohužiaľ, keď sledovali ostatných kamarátov, že tie boxerky bohužiaľ nie sú ono, že oni sú trošičku staršie a to je práve kvôli tomu, že chlapi často neriešia práve tie svoje boxerky. A toto je taká jednoduchá služba, ako sa môžu vlastne zbaviť tých problémov. Jednoducho viete prísť na tú stránku chlapska.cz. Môžete dať buď sebe, alebo babi samozrejme aj svojim priateľom objednať pravidelnú dodávku rôznych vecí, ako je spodné prádlo, ponožky, tielka a taktiež tam tuším už aj nejaké spotrebné veci. Je to veľmi zaujímavý projekt a práve vďaka tomu, že to je taká nejaká virálna vec, ktorú si radí ľudia posielajú, tak už majú v podstate relatívne veľa existujúcich zákazníkov. Druhý projekt, ktorý by som vám chcel ukázať, je v podstate projekt Korabia. Je to hra, online hra, ktorá v podstate ešte stále nie je verejná. A už teraz majú nejakých 2000 hráčov, ktorí na tom fakt už skoro všetci strávili stovky hodín. Je to v podstate kartová hra. Ukážem vám také malé promo, ktoré majú vlastne na svojej stránke korabia.com. Oh,
docela velmi talentovaných lidí. Na řadě také malé herné studio, které toto už vyvíjají v podstatě vyše roka. Mají obrovský úspěch. Ta komunita je naozaj tak vášnivá, tak zbožňují tu hru, že v podstatě ty obrázky, které jste viděli, jsou naozaj vytvorené tou komunitou, kteří jsou ochotní vlastně té hře pomáhat a stále ji zlepšovat. Jak jsem povedal, už v podstatě teraz mají 2000 lidí, kteří hrají. A naozaj na to, abyste mohli hrát tu korábiu, potrebujete jej nájsť nejaký e-mail, zložiť to cez neviem akú Facebook stránku a musíte si o to požiadať. A naozaj tých 5000 ľudí to všetci spravili. Tým posledným projektom, ktorý by som vám chcel ukázať, je projekt BikerSeason.com. Je to projekt, ktorý zaujal veľké množstvo poroty, ktorí vlastne majú radí motorky. Je to v podstate komunitný server pre motorkárov. Natočil jedno veľmi pekné video. A to vám teraz ukážem. Velmi jednoduchá myšlenka komunitného serveru pro motorkárov. Umožňují vlastně tým motorkárom se nějak stretnout, vytvořit nějaké společné trasy, po kterých mohou jít. Mal to naozaj relativně velký úspěch a jsem zvedavý, že čo teda dokážu, když to spustí. No a tím se teda blížíme teda k tomu konci stránky. Jako vidíte, ta konkurencia tam je naozaj velká, potřebujete naozaj mít celkom zajímavý nápad a hlavně, jako vidíte, toto je všechno vlastně práce, kterou oni dosiahli v priebehu těch 3 měsíců. Takže jako, myslím si, že naozaj ty videa, které jsem ukázal, jsou profesionálné, některé z nich jsou fakt aj na světové úrovni. A naozaj vidíte, že prostě ta konkurence tam naozaj není až taká malá. No, takže konec toho StarCube se končí takzvanou StarCube Show. Tento rok to bylo na Hvězdárni, keďže máme v názve ten StarCube. Kde se to vlastně konalo v té velké hvězdárni. Přišla tam odborná porota naozaj z celého světa. Mali jsme tam například člověka ze Slovinska, kopa úspěšných lidí. Zišli se tam naozaj celá smotánka z celých Čech. A to znamená, že když chcete naozaj vyhrát tu StarCube Show, potřebujete v podstatě přednést ten svůj projekt, odprezentovat ho velmi zajímavě. Takže pro těch lidí, kteří by chtěli možná potenciálně vojít do toho StarCube, mám tam teda nějaké tipy, které nás nějak vědly k tomu vítězstvu a vďaka čemu jsme teda predbehli aj některou z těch konkurencí, které jste viděli. Takže základom je naozaj už něco, co jsme se učili na tom úplně prvom začátku. Naučte se vůbec povedať, o čem ten nápad je. Veľa lidí to nevie povedať jednou vetou. Já bych například o rezerviu těž vedel rozprávať, že je to super rezervační systém a má to takú funkci, ale to by vlastně nikdo nepochopil. Nikoho nezaujíma právě ta funkcionalita, která tam je. Každý zaujíma nějaký ten príbeh. Tým príbehom může být například to, že neviem, každý z vás například pozná, aká frustrácia to je, keď prídete k doktorovi, chcete sa nějak rezervovať, ale to trvá hrozně dlho. Keď telefonujete, já nevím, trvá niekoľko minút, kým si najdete ten spoločný termín. Často se k tomu doktoru práve ako objednáva nejaké 4-5 týždňov, keď vy vôbec nemáte ani šajnu, že čo vtedy budete robiť. A nebolo by teda jednoduchšie naozaj prísť na nejakú stránku toho doktora, kde si to naozaj môžete naklikať, pozrieť si jednoducho, kedy sú tie voľné termíny a dvoma klikmi si teda zarezervovať tú rezerváciu. To je napríklad ten príbeh, ktorý vyvoláva v tých ľuďoch naozaj emóciu. Každý si chce proste ten projekt niečím privlastniť. Takisto sme napríklad používali príklad aj zameraný z biznisu. Väčšina napríklad reštaurácií používa na rezerváciu obrovitánske knihy, ktoré sú naozaj fakt obrovské, väčšie ako Biblia pomaly.
mají ohromné množstvo stran a pracuje se s nimi naozaj velmi nepříjemně, je neprístupná všade. A naozaj, keď vám někdo volá, vy teraz musíte rychle listovat mezi tými různými stránkami a hledat něco, je to jako velmi nepříjemné. Ale právě jako to Rezervio je právě projekt, který umožňuje velmi jednoducho dvoma klikmi se dostat na ten správný dátum. Dokonce má různé funkce, jako že ponukne tomu člověku například obľúbený stůl, ak vám pravidelně chodí. A to jsou zase právě věci, s kterými se vedia právě stotožní ty biznisy. Oni ich vůbec nezaujíma to, že to dokáže A, B, C, ale že je tam právě ten príbeh, že to rieši právě někoho problém. Ďalší zajímavý tip, já bohužel asi ani nemám, ale můžem to v podstatě ukázat ku koncu. Připravte si vždy nějaký háčik. V podstatě ta startup, čo se skladala z dvoch kôl, kde každý musel v priebehu dvoch minút povedať niečo o tom projekte. Musel ho právě nějak tej porote predať a na základě toho bola vybraná top 5 najlepších produktov. No a vtedy je dobré právě nechať na konci niečo, čo ich zaujíme. Niečo, čo im povie, že wow, chcel by som o tom vedieť niečo viac. My sme použili také háčiky zrovna dva. Jeden z nich je právě zaujímavá vec, která opět ukazuje, čo to Rezervio dokáže. V podstatě ten rezervační systém, on už na internetu jako najdete ich relativně veľa. Problém ale je, že jsou príliš komplikované. A my jsme ponúkli jednoduché riešenie, ako ten systém celý zjednodušiť. Ten systém v podstatě funguje na tom, že vy nám poviete v podstatě, ja neviem, ja som reštaurácia, a my na základe toho celé to Rezervio prispôsobíme pomocou šablóny tak, aby to bolo prispôsobené reštaurácii, vy si nemusíte nič nastavovať. My sme práve na konci ukázali len, no, ono, tá konkurencia už existuje, je to hrozne zložité, u nás to funguje trošku inak, my sme zameraní na tú jednoduchosť. A tak keď ste reštaurácia, keď ste, ja neviem, hotel, keď ste nejaké športové centrum, tak to vyzerá stále inak. Preto sme naozaj ukázali len pár sekúnd niečo zaujímavého, aby tí ľudia uvideli, že aha, ono to všetko rozdielne, chceli niečo vidieť. Ten druhý spôsob, ten druhý háčik, ktorý v podstate zafungoval viac. My sme zistili pri prieskume trhu veľmi zaujímavú vec. Rezervačné systémy na internete väčšinou používajú prostitútky a eskortné služby. A to je fakt perfektný háčik, ktorý práve tam necháte. Že sme na konci ukázali takú nafukovaciu anču a povedali sme, že ak chcete vidieť, ako táto žena používa Rezervio, tak si nás zoberte do toho ďalšieho kola. My jsme se tam teda dostali a postupili jsme do toho druhého kola a tam právě prichádza zase narad jiný způsob, který musíte zaujat tu porotu. Ty porotcovia jsou většinou právě biznismeni, kteří jdou naozaj dost za peniazmi, jich zaujíma právě to, že ten projekt dokáže prežiť. To je vlastně cílem toho startu, podporiť podnikanie a neprávom projekty, které něco v podstatě robí alebo se snaží o něco dobrého. A právě my jsme v těch 5 minutách opět to všechno ukázali. To znamená, je naozaj velmi dobrá rada, kterou veľa těch projektů nezvládlo. Ukážte svůj produkt. Když na něm pracujete 3 měsíce, mali byste být naň hrdí, mali byste ho vidět, nestačte se ukazovat jen nějaké krásné obrázky, které v podstatě nikoho nezaujímají. Ukážte naozaj ten samotný projekt. A to naozaj těch porodců jako často velmi zaujíma. Taktiež je veľmi dobrá vec, keď si tie veci ohľadom biznisu ako spočítate. To znamená, samozrejme ten projekt je tá hlavná vec, na ktorej by ste mali pracovať, ale vždy je potrebné vedieť, ako chcete napríklad na tom projekte zarábať. Či máte nejaké reálne predstavy, koľko vás bude stáť, nejak získanie zákazníka, koľko vás bude stáť samotný ten vývoj alebo prípadne udržiavanie toho projektu. A to je ďalšia vec, ktorej väčšina ľudí akoby ktorú akoby väčšina nesvládla. Naozaj mnohí tí ľudia ako mali perfektný produkt. Dovolím si povedať možno, že aj lepší ako my. Ale práve vďaka tomu, že netušili takéto veci, nedokázali byť takí priebojní a nedokázali práve tú porotu presvedčiť. No. Ja som na záver dal ešte taký krásny výrok od Yodu zo Star Wars. Ako správny informatik Star Wars, musím pozerať. Do or do not, there is no try. Naozaj s týmito startupmi a to zistíte aj v tom Starcube. Ono to není také, ako že niečo vyskúšam a možno to nejak vyjde a dám tomu napríklad týždeň práce. Naozaj
urobit něco, co změní v podstatě nějak ten váš svět, který to posune dále. Potřebujete naozaj velmi tvrdo pracovat. Není to věc, která se vám podarí za týden, není to ani věc, která se vám podarí za měsíc. A proto byste naozaj mali jako na tom pracovat a vložit se do toho. Ono naozaj radši se vykašlete na nějaký jeden koncert a strávte radši ten večer prácou a on se vám tom potom vrátí o nějaký rok, dva, když potom budete moci jít radši na nějakou dovolenku a na ten koncert aj zabudnete. Dobre, to je v podstatě nějak všechno, co jsem já chcel dneska povedať. Radši bych teda začal nějak možná konverzaci a odpovedal nějaké otázky, jak byste případně nějaké mali. My jsme to jinak už aj ukazovali některým lidem, ten záujem je celkem velký. My jsme v podstatě na poslední týden, odkedy jsme teda vyhrali minulý týden, dostali jsme se aj do České televizie, dostali jsme se do různých novin. My jsme vďaka tomu dostali naozaj několik stověk lidí se nám přihlásilo do toho testování toho našeho produktu. Čiže jako my se toho naozaj neobáváme. A my vidíme teda hlavně veľa sil právě v tom rezervačním systému tom, že často ty reštaurácie nevlastní člověk, který tam pracuje každý den. Často je to jeden nějaký biznismen, který vlastní 3-4 reštaurácie a on nemá čas trávit té reštaurácii, nemá čas si pozerať například tu rezervačnú knihu. Ale je mu jednoduché prihlásiť sa na iPhone někde v aute alebo v šaline, pozrieť si jednoducho, aha, dobré, tak zajtra máme zarezervovaných například 20 stolov, tak by bolo dobré, aby sme mali troch čašníkov. A to už pre neho veľký význam má. Čo je veľmi zaujímavá vec, my v podstate rezervy budeme ponúkať zadarmo s tým, že ono, existuje taký model, ktorý sa volá freemium. Funguje práve veľmi dobre na západe, kde máte nejaký produkt, ktorý je zadarmo. A pokiaľ ľudia naozaj ten produkt majú záujem a chceli by ho používať nejak hlbšie, tak si môžu sa to zaplatiť, väčšinou relatívne malú sumu, to bude v podstate aj v našom prípade, a dostanú za to zaujímavú funkcionálitu navyše. Další otázky? Nemusí to být v podstatě ale o našem projekte, ale byl bych velmi rád, tak vám můžu například pomoct s vašimi projektami, takže jak něco takového je, tak mě se můžete spýtat. Výborně, takže žádné otázky, super. Tak v tom případě vám děkujem za pozornost. V případě, že byste mě nějak v budoucnosti ještě chtěli kontaktovat, tak tu je v podstatě můj e-mail a i Twitter účet. Budem velmi rád a ak vám budu teda vědět nějakou pomoc, tak už to velmi rád spravím. Děkujem vám teda za pozornost.